Ahoj, v tomto videu ti ukážem, ako v Robloxe darovať Robux kamarátom bez skupiny. Najprv musí kamarát, ktorý dostane Robux, niečo urobiť. Klikneme na vytvoriť, výtvory, potom klikneš na svoje miesto. Ak žiadne nemáš, vytvoríš si ho tu. Potom klikneme na monetizácia, aby sa rozbalila. A potom klikneme na priepustky. Potom klikni na vytvoriť priepustku, ak žiadnu nemáš. Daj jej nejaké meno, napríklad dar a ľubovoľný popis. Potom klikneme na vytvoriť priepustku. Klikneme na predaj, položka na predaj a zadáš cenu, napríklad 100 Robux. Dôležité je, že dostaneš len 70%, čiže v tomto prípade 70, klikneme uložiť zmeny, vrátime sa späť, klikneme na 3 bodky a kopírovať URL. Vložíme ju sem a túto URL musíš získať. Namiesto inventár uvidíš kúpiť, lebo ja mám položku a môžeš ju kúpiť. Môže to trvať pár dní, ale takto to funguje bez skupiny. Takto jednoducho môžeš darovať Robux. Ak ti toto video pomohlo, poteší ma like. Zatiaľ ahoj.